Mayday, mayday. Že je ten vrtulník made in China? Butterfly. Chlapci sa o to starajú, kým sa vyliahnu. Ty prevíti. 2013, takže sme prítomnosti. No predpokladám, že v tejto kapitole stretneme Adu. A z Leona, že? Sir? Či? Nie, ešte podľa mňa nie. Ale blíži sa to. Captain? Where is she? She's leading me. Krisa naštval. Podľa mňa, štvrtá kapitola to bude a piatej pôjdeme po Ade. Tak potom povedal, vieš? Aby nebola štvrtá kapitola stíhačka. Aha, ježiš, aj to môže byť. Je dále tecký level. Odzačia to v piatej. Nie. Yes, sir. Myslím si, že Kris ide po pomste, to nie je také zvyčajné u neho. Sir. Je to u neho zvyčajné, hral si Resident Evil 8? Ja som nehral. Nehral som! A vieš, aké je ťažké vyhýbať sa nejakým let's playom z tej hry? No tu páli. No dobre robia, nechceme tých veľkých previtov ako naposledy. No, chceme. Nechcem! No si užijeme. Tak sme to zariekli. A ty to máš také priesvitné. We're engaging a hostile. Piers, Marco, everyone on me. We're going after that thing. You heard the man, people. Let's move. A kde je potom Voldemort? Voldemort? No kde je? Ten ho ovláda potom, nie? Čo keď ovláda aj Adu? J.K. Rowlingová sa na pozadí smeje. To ste nečakali! A že som napísal Resident Evil 6. Tak to by vysvetlovalo, prečo je tak zle prijímaný tento diel. Počkať! Vidím niečo legendary. Hej! Vidím niečo legendary. Pozri! Toto je to, čo som ti posielal. Tu si môžeš nasadnúť. Počkať! Môžeš, len musíš byť tomu veľmi blízko. Vieš čo? Chris ti dáva velenie, choď, ja tu zostanem. Ty, aká póza ešte? Aká póza? Tech short. No tak, nech sa páči, choď aj ty. Musíš mať takú lupu tam, pri tom Spacey. Aj? No tuším, ide iba na Chrisovi. Iba na Chrisovi? Ej, lebo... No tak dobre, tak ešte jednou. Arvo, hashtag šortky. Asi viem, čo pôjde do šortov, čo? Pozri, ja tu som na kozačke. Jej! Počkať, reálne funguje tá kozačka, alebo len si vybavil hore? Uje! Pozeraj! Počkať, to si mal nejako space, alebo čo? I tam ti ukáže lupu. No, ja tu teraz tú lupu nemám. Tak asi tebe ide len tam, nejde počkať! Wow! Počkať, tak to musí ísť aj tebe nejako toto, tá panda, nie? Ani ja. Ja som najprv myslel, že Pierce má tú sklzačku. No, zaujímavé. Ide mi tá panda. Ale Chris ide, dobre. Šlime na to. Ja sa tu chcem hrať, kto má riešiť medzinárodnú krízu s Sevírom? Kašlem na tú krízu. Ešte je vtipné, že tu to ide preskočiť. Počkať, nejde. A čo tu je tá krabica? Neviem. Nejakí nepriatelia? Á, by si ma sotil. Áhu. Čaute, chlapci. Váš kapitán a jeho druhý vo velení rozhodne tam nehrali sa na kozisku. Ideme preč. Žodne nie. Move in! Ak chcú povýšenie, tak mali by mlčať, že? Ak chcú povýšenie, tak sa musia hrať tiež. Alebo tak. Niekto tu mal party, očividne. Barbecue time.
Mali sme niečo vidieť, alebo máme ísť do tej budovy iba? Asi máme ísť do tej budovy. A tá krv barbecue tu normálne robili. Rozumieš mám čínsky? Rozumiem. A Číňania rozumia po slovensky. Fakt? No, tak... Čak sa to tam mučia. Zaslúžia. Zaslúžia si byť svetová veľmoc, keď sa učia po slovensky. Ďalšie dvere. Oh. Akože jeden nemohol vykopnúť, je? To musel vyslať. Čo? Čo si našiel? Sú dva tisky. Hejda. O, ten si ten reči, jak viac rozmnoží. OK, fajn. Hej. No, samozrejme, že som zabudol ovládanie tejto hry, kým sme to nehrali. A týždne, no. Ako je to fajn, že? V tých videách sa zdá, že to hráme stále ako keby. Hej. Daj si pauzu. Ale nechýbalo mi to vôbec, ako. Akože, myslíš, že už sme ozaj za Gears of War alebo Call of Duty? Oh! Waaah! Ešte nie sme! Oh. Zistil som, že som bez munície. Oh. To som, že ja tiež. No to sme dopadli. Á, nejaká munícia do pušky, aspoň dačo. Môže byť toto Gears of War, keď mám problémy s muníciou. Hej! Jaj, áno, kde sú tie krabice? S muníciou, čo bývajú vždy. Ale ja myslím takú krabicu, čo ti doplní do maxima, co všetku munícii. Aj toto! Ó. Ej! Poslám ten ďu. Až ne? Jej, nikto začína nejako poriadne vyrastať. Je Peter Parker. Zmutovaný. Ja aj ten zmutovaný. Ej. Peter Parker. Uj. A príde? Vieme, že čo bude, už vieme, že čo bude v druhej hol. A príde aj Punisher. Neviem. Príde možno Mad Murdock. Nebyl. Čo sa deje za stenou? Tí to pipci sú vnútri. Keď im dáš headshot, oni sa oni normálne vyťahnú do seba chujoví. Útok! Myslím, že ma opavičinoval toto. Je veselé nemať muníciu. Ukopem. Mri. Daj mu! Ešte! Uje. Ezo pezo, lemon pezo. Hej, ale ten nedostatok munície už je problém pomaly. Už aj dobrokovnice mi... Izavu náboje trošku. Na prvej pomoci, tu máš. Á, aspoň dačo, čo? Jej! Jej, mám do snajperky, ktorú nevyužijem, lebo nemôžem ísť na diaľku nikde. Tak poď na blízko s ňou. Čo sa deje zase? Ale! Oh. Aha, kto tu je? Oni zmizli tiež? Oh. Čo tu všetci miznú, Charlie? Pol roka vždycky. Pomôžte, no super. Ale sa tým, prečo tu každá postava doslova mizne na pol roka? No, len tak zo strandy, vieš.
Počkaj, Chris zmizol na pol roka, aj títo dva zmizli na pol roka, a ešte zistíme, že Ada zmizla na pol roka, zatiaľ, čo to Chris zmizol na pol roka. Je to nejaká nová móda, čo ja viem. Ale celko nám dali muníciu. No, ale tu mineme hneď na posedenie. Vydrž, Sherry! Budeš v poriadku, vydrž. Možno... Vydrž, Sherry, Rekinga, ou! Oh, počkaj, máme od teba to už strieľať, alebo máme ešte niečo robiť? Strieľaj po nich, snažím brániť. Ale... He, nepovieš tu svoju vetu? Že hen to bude scéna v ich kampani? My budeme dole. What should we do? Neviem, myslím, že hej. We wipe out the hostile. After that, they're on their own. Tože tá tretia kampaň sa bude dosť prepojená s tými ostatnými, keď... Furt ich vidíme na toto. Možno tú helikopteru, lebo sú tam nejakí chlapici. Ty helikopteru, ale zabijú. Ale tí chlapíko, čo sú na nej? On to zabijú! Hello there. Mám trošku bez munície. Oh. Trošku bez munície. To čo máš za nohy, ty nepriateľ? Skokani. Nepriateľ jeden. Čo mám robiť bez munície? Strieľať. S čím mám strieľať? Nadávkami? Muníciou. Never seen a mutation like that before. Reed, uplink a reading to HQ. Already on it, sir. My sú tam, na to! Careful. Suckers can really jump. Don't let up. They have rolled until the number one. Máme nejaké granáty. Au! Granát. Nejako neviem, či nejako z toho brokovnicu ich asi nedostanem, čo? Staneš, lebo tie majú granáty. No ďakujem pekne. Táto cesta bola predtým otvorená, hey, alebo... Gaťo, on ma napadol dozadu, ten gangbanger. No, prečo nie, no? Ty sa mu páčiš? Máš darček. Á. Ó, krabice. Hodila by sa nejaká munícia. Mri už! Okej. Okay. Vidím, že tam potrebuje pomoc. Ideme! Hej, daj mu pokoj! Teraz ti ja ukážem, čo je flankovanie. Au. Teraz neviem, čo ma trafilo. Daj pomoc. Pomoc! Vydrž! Nabodnem ti morfium a ideme ďalej. Jo, to ja... Ďakujem. Tak na budúce by som ja použil ten spray, keď ideme v celej situácii, že? Bože, tých tam pár je, buďte ticho! Sú označení. No, tak to je fajn. Len... Ja nemám muníciu do ničoho, idem ku krabiciam! Okej... Tak budem si dojčo, a s čím si ho teraz ustrieľam? Tak ale pištolku nerátam, ja potrebujem nejaký ťažší kaliber! Tak, na nich! Pusná helikoptéra, nedá pokoj. Tu máš náboje. Tam máš ty, ja som tie krabice už otvoril predtým. That's the last one! Takže posledný tu ešte na helikoptére ten Hazel. Tak niekto nevie počítať očividne v tej našej agentúre. Ale Chrissy, stávaj! Prežil si sopku! Už ak sa sopka bola ďa. Wow! Mal si pravdu, Gears of War ešte neskončilo. Ani zďaleka. Mi sa sťahuje. That'd be too easy. Come on, keep moving. Captain, we should escort those two out of here. They'll never survive on their own. Let's go. Nebol by som si istý, keď ten Veskerov syn... Get ready! No veď práve, Veskerov syn, no. Ten keď sa... Ešte neviem vlastne teraz, Chris, vie?
Či to už zistil? On iba v tej Edónii sa mu zdalo niečo známe na ňom, takže možno iba keď tak niečo tuší, len nie si istý, no. Neviem. Their legs are like a grasshopper's. I don't care what they are, as long as they stay dead when you kill them. Ha! Saj, mám... Lúčna kobylka, flip. Chrisovi stačí, nech zomierajú. Má pravdu Chris, akože. Nestačí, aby zomreli. Mám len 5 nábojov do útočnej pušky, to je veselé. Dobre. Máš aspoň... Že to sú bedne! Bedne! Poďte ku mne, miláčkovia. Pášek, môj miláček. Miláčkové! Oh. Jo, kam si skočil? Jo, toto je normálny parkour. Toto je normálny parkour. Zbraň nová. Hej, Šara, tu je nová zbraň. Čo dostaneme? Čo dostaneme? Čo tu je? Granatomet! Uuuuhu. Máš tu aj sprej prvej pomoci. Ja, je tu. Máme ho zničiť? Prosím, povedzte mi, že ho môžeme už zničiť. Prosím, povedzte, že nie. Bring that chopper down and bring it down hard! Čo je za zameriavač na tom granátomete? Malý, tak on na granáte keby... WOW! Kaď máme ísť? Sú tu tri cesty! Omri! Ale sú nám sa aj nepriatelia zo zadu, len aby si vedel. Horí! Už si ho dostal. Výborne! No tak! Charlie, povoľuj mi to, kebyže strieľate po ňom. Veď som strieľal, ale najprv som kryl dvoch, čo išli hore, au! Prevíte. No. Mayday, mayday. Čo je ten vrtulník made in China? Preto ho tak ľahko... Tak ho ľahko zohnali. Čaute, vy dvaja. Čau, Wesker. A jak sa na ňo pozerá, Chris? Jak sa seba pozerá. Ale tie oči má podobné, to je pravda. Čiže kebyže má tie schopnosti. Our mission is to terminate the BOWs. But Neo Umbrella is after them, shouldn't we? I said, our mission is to terminate the BOWs. Charlie? Prosím. Viem, čo bude Resident Evil 9. Tam bez kerov syn. Going after that BOW. Vymyslí nový vírus. Poďte po táskových stopách. Captain, please, you need to think things through. Ozaj, keď sme sa bavili, či Resident Evil 6 je kanonická, tak som ti hovoril, že Resident Evil 7 DLCčku Daughters, tam je Edónia spomenutá. V takých novinách tam. To musí byť kanonická. No, tak ja som si to neuvedomil, vieš, keď som hral 7 vtedy dávnejšie. Lebo som nehral 6, tak som nevedel o Edónii, tak zrazu, že aha, Edónia, jej! Vedne. No tak hej, tak asi... Tak to asi beriem ako taký dôkaz, že je kanonická, no. Aspoň trošku, keď tak. No. Hej, akože nemusí byť ten príbeh, ale možno postavy a tak môžu byť kanonické, že? Hej. Takže možno hrať za Jake'a by nebolo vôbec zle v deviatke. No, že by vymyslel vlastný vírus. To sú ďalšie bedne, by the way. Ďalšie bedne? Hej. Čo sa bude diať, že nám dávajú zásoby? Za mňa to nám dalo aj na ten vrtulník, ale sme to ešte ne... My sme profíci, my nepotrebujeme dodatočné zásoby, že? OK, teraz kde boli tie bedne, lebo som sa stratil. Ale tam, kde boli tie tri, tak tu sú dve ďalšie. Je aj tu za rohom. Tady. Jo, ten granátomet nám nejako zásobujú. No, a to je dobre, nie? To vyzerá to byť ako OP zbraň. Takže by som si mal šetriť, lebo som schopný si to vystrieľať do 5 sekúnd, že? Ale ten pocit, kebyže vážne ten Veskerov syn ide pošlapávok jeho tatka. Debine, že ďalší záporák. Že plot twist, hráš teraz za zlú stranu, nie za dobrú. Ha! Abo by ten vírus využil k dobru. Čo ty ale vieš? Ale možno nejaká kríza, len to nevieme, že z toho príbehu. Uvidíme, možno určite. Možno až na konci, že... Oh, on je vlastne dobrý. Čo sa stalo, chalani? Akože Wesker bol tiež zo začiatku dobrý, nie? Potom ho až tá sláva prešla. No on celý čas bol, myslím si, len to najprv maskoval v tej jednotke.
Vždy chcel ten Uruboros alebo niečo také. Tak. Ja som tie staršie tieli nehral, popravde. No, jeho nainfikoval ten Spencer alebo Markus, alebo ako sa volal. Bekosi! Toto nie je náhoda! Toto nie je... Yakuza prepojenie pre mňa! Mahjong! To je Mahjong! Tieto kartičky sú aj v Yakuze. Čiže tu chýba Majima za sobom a Kiryu, sošky. Počkať. Christian! Ajaj. Sme fakt v Ázii. Za to, že Yakuza sa odohrala v Japonsku. Myslím, že je čínsky Mahjong a je japonský Mahjong verzie. Môže byť. Ja sa v tom nevyznam. Aspoň, že som ich už splnil v Yakuza kivami. Nie som mal v Yakuze problém s tým Mahjongom v jednom kveste. To mi stačilo. Hej, akože Mahjong, keď nevieš, ako sa hrá, to je utrpenie. To som mal vnúke do keľu. My som to aspoň ako tak pochopil. Hej, rup! Japonský fetiš. Japonský fetiš, no. A pomaly aj čínsky v tejto hre. Mám pocit, že ten had bude asi záverečný boss kapitoly, či? Aby si hadíka ako záverečnou bossa kapitoly? Jasné, lebo aj vied... Už je tu! Jasné, že ho chcem! Pozem o tom had, musli. Ešte sa aj zneviditeľ. Tio, to sú dobré schopnosti. Čo, on nám zabil našeho, či čo? Teraz som si to nevšimol. No, zobral si ho ako obed. Za mňa mu to nebude stačiť na obed. To je moc malé meso. Dobre, tak je to jedna húbka vopred, k jedlu. Podľa mňa Chris a oni bude opäť. Follow my leader, I'll find someone who will. Iho. Do you even hear yourself? Joj. Začínajú tie. Fall in line, soldier. Spory medzi týmito dvomi. You heard the man, let's move. How are we supposed to drop this thing if we can't even see it? Shut up and keep moving. Tomto dieli je ten Chris taký, že proste vopred kľudne a nech všetci aj pomrú. Pravde. Keaton. Oh. Not you too. Je tu mŕtvý typek. Michael Keaton zomrel. Batman. Alebo Vulture z Marvelu. Si. Neviem kde som, neviem kam mám ísť. Viem kde. Je aj tady. Ja, to náboje. A čo som zobral? Tak tady auto máš ísť, tu sú dole schody. Počkaj tak... No poď hadíku. Nájdeme ti hadicu. Ne. Takú, s kyselinou naplnenú. Ne, Charlie začína byť jokerom, ty kokos. Á! Clear! Dammit, it's not here either! Jej! Chceš, aby som ťa ostrihal? Máme tu holické stoličky. Ahoj! O, nezabijeme si to, že si budeš meniať municiu. Ale očividne sme... To je podľa mňa pasáž, kde budeme chcieť zabiť. Hej, to je taká tá pasáž, že... Márne sa snažíš, chlapíku. Nemožné, dvere čo idú otvoriť iba jedným hráčom. Dávno nebolo. A zdár. Snaží nás zablokuje cestu táto kravina. Ktorým je veľa na cestu. Captain, potrebujem tvoju pomoc. Ale iste. Pozri ako presne Lana pre štyroch, čo tam sme dokopy. Wow! Myslím, že do prichádza na tú pasáž, že? No tak už dolo trén, nie? Počkať, my sme rozdelení. Oh. Mňa to tam odpinklo a ty si padol dole. Get a hold of yourself, Marco. Where are you?
second floor! Oh shit! I think that thing's here! Target is on the second floor! You all need to come here now! Dobre, už prestaňte kecať, lebo nemôžem ísť rýchlo kvôli vám. Tiež si to chcel povedať, vidím, že tebe to vyšlo povedať. Prečo sa hýbem pomaly? Reed! Našiel som Reeda, je tu, od, je tu položený. O prdele. Move it! A dobre, Chrissy, upokoj sa. That's him screaming! Move it! I'm coming, man! Just hang on! Marco, don't to? Move! Hold your position, do you hear me? That's an order! Ojoj. Čo sa deje na... Čo sa deje na tom druhom poschodí? Iba tu počujem... Ah! Žiješ? Iba ma neviditeľný had napadol. Ubral aha. Mi tak milimeter života. Tu sa musíme spojiť, lebo sú tu dvere pre dvoch. Ej! Nie sú. Ja ti tých otvorím teraz. Nie, tu ďalej sú dvere pre dvoch. Nie tady. Ej! Čo, kamo? Zár. Tak ideme na to. Wow! Strieľaj, zdrhaj. Ak chceš žiť teda. Ak nechceš, tak kúne strieľaj po ňom. To je jedno. To je to najstrašnejšie, čo som kedy videl. Otačujúce sa stolička. Páva. Ešte kebyže na tým je tá chujovina, jak zivo vytým. Si tam upgradeoval veci, pamätáš? Ó, oh, nie. Nemyslíš tú stoličku smrti? Myslím ju. Čo, chlape? Ďalší mŕtvy. Hej, môžeme to aj prezrieť, no. Jeff! Jeff the killer! Poor bastard. Počkať, to je ten mem, nie? God damn it, Jeff! Oj. I'm damn it, Chris. Ó. Oh. No jasné, animácia. A teraz bude s ním bol súboj, že? Where are you, you son of a bitch? No dobre sa schoval pri mesku, pozri. Pozri, tu je samé prasa. Ňam, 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 ňam. Ale hen to sa mi nepáči. Obzili! Wow! To sa chránil. Ono stable, to není možné. Fešák. God time you showed your ugly face. Wow. Bude lepšia brokovnica, alebo puška, alebo granátomet? Obidve. Ale radšej začnem používať granátomet najprv. There! It's right there! Ďakujem, vidím ho. Menšia napoveda, nesmieme po ňom, keď neviditeľný, lebo to sa odrazí v podstate do vzduchu. Aj takže iba do otvorenej papule. Dali nám sem vôbec nejakú muníciu, tie autory pre vícky. Čo akurát všetci mi musia vypisovať teraz, keď točíme, to nie. You killed my men! Free! Okej, okay, kde je? Vyskúšam do ňoho. My tu môžeme podlieť, Charlie, potom. My máme zdrhnúť, alebo čo? Neviem, ale môžem tu podlieť. Aha. Nechcem byť zlý. Máš dobrý nápad, ale ten had sa vie plaziť. Není taký veľký a plus tu je ďalšia miestnosť. OK. Predpokladám, že tam ten had už bol, že? Ej, napadol ma, keď som išiel. Rád by som ti pomohol, ale... Vieš, trošku to trvá. Ale stačí, keď budeš získať mezerník. Teoricky. Aha. Tyjo, koľko krabic. Otváraj. Tu krabice. No, našiel som muníciu. Čo ma... Prečo? Sa držím za bok, keď mám minúte len 2 hady, to je nemožné. Hada! Hada jedno! Zalez do tajomnej zdravuj komnaty! Zdravuj Voldemorta! Nestačí, keď zaleze do tajomnej komnaty a tam zostane navždy. I'm taking you down! Zdravuj, jacker, shit! Aha!
No otvor tú papulu, otvor tú papulu! Dám ti granátik. Zdrhol. To zdrhol? I know that thing is in here. Ja, lebo sa to sejblo. Jo, máme checkpoint, super! Oh. A už je tu, už je tu! Kde znamená tu? V tom vojákovi. Ááá! Tu si myslel, okej. Okay. Už zase checkpoint, takže zase zdrhol. No. Zase! Lap... Jo, to je nepríjemný had. Moc. Ale celkom sa mi páči ako bossak. To bolo asi príbehové, čo? Nie, nebolo, on prežil. Tam zase lezie! Tajomnej komnaty. After it! Ovláda niekto hadovčtinu, alebo ako sa to volá? Potter, ale ten tu bohužiaľ není. Gelu! Jeda, ďalšie dvere. Tože J.K. Rowlingová nedala povolenie Capcomu, aby ho tu dali. Je, to bola tá úprava, aby neboli práva, že? Hej. Okay. Čo, chlapíku, čo tam robíš? Podľa mňa vytrhne tú hadicu. My máme bežať? Čo máme robiť? To vytrhne. Aaaaaa. Mu ublíži. Aha, tá hadica, jasné. Budeme tu robiť iskry. Len... Okej. Okay. Len ja môžem vyliesť hore a musím na neho čakať. Bežím! Je tu ďalší hore. Nalákaj ho sem, nalákaj ho sem. On už tam ide, on tam ide sám. Aha. Marco, I need power for this thing. Jasné, teraz ho zabije, že? A ja tam budem musieť dobehnúť, alebo niekto z nás. Tak nie. Oh! Nie, jeho zabije tá elektrika, to si robí srátu. Naozaj? Jasné. Po tom všetkom. Počkať, a kde je rebrík na tú druhú stranu? Ten šmejc uvedomil, že na neho dávam elektriku, on to vyliezol hore. Takže plán je, že niekto musí ísť na tú druhú stranu? Kto musí ísť dole. A bežať do kolečka, to mi chceš povedať? Ej, aby ho nalákal. No dobre, no. Tak. Ale no tak, už som chcel ísť dole, nebuď otravný had. Jo, tak toto je. Už vyhadí. Ty si môj. Jej, tam kde bol henten sa nedá ani vyliesť, zistujem. Myslíš, že stačilo? Yes! Uj. We did it! We fried that son of a bitch! On žije! Nemožné! Oh. Marco, are you okay? Marco! Polo! Marco! Polo! Marco! Charlie. Tio, on dokázal zdvihnúť Krisa. To si zaslúži rešpekt. Zaslúži. Zaslúži? To je hora masa, ako aj ty. Myslím, že mňa nezdvihne. A, vyhol. No dobré, tak jeden hadík usmažený. Tu máme hada a nebude nám prekážať ďal. Charlie. I'm not gonna rest until we have her head on a stick. Oh, niekto to tu myslí vážne. Oh yeah. Len premyšľam, že to je dobré miesto na ukončenie. No, ešte poďme tam za tie dvere a potom. No jasne, tam bude 20 minútová animačka, on bude. A máš pravdu, bude animačka do rici. Radí, ale možno bude koniec kapitoly už. This is crazy. It's not safe in here. We need to pull out. Captain! Sa smeje. A tá bongová. Ajajaj. Welcome to China. Vítajte v Číne. Uj. Wow. Jasné, že mu dala to, čo tam tým.
Wait! We've got no choice. We have to kill him. Že aj tak po ňom. To bude boss fight. Nestačil nám teraz jeden boss fight? Marco! Čo? A čo má? Mutovaného Marka. No počkaj, počkaj, to je tá jeho mutácia? Ten komár, alebo čo to bol? To naozaj bolo... Štvorka. Jo, tá bola dobre skovaná, tá C4. No! No! Je tu C4. Okej. Okay.